piatok podvečer bola Trnava svedkom troch mítingov súčasne. Dva z nich organizovali politické strany kandidujúce vo voľbách a o tretiu sa postarali občianskí aktivisti. Na relatívne malom priestore medzi okresným súdom a pamätníkom osloboditeľov sa tak stretli ľudia rôznych názorov a postojov. Tu je pomník Štefanika. Zosnulých SMP. A tu je SMP, ďalší pomník. Pítro pomník, tu je súd. Tu je súd. To jaké místo dalo? Kto im to dal, toto místo? Toto je posvátne naše místo, Trnavské. Dobre, fajn, je nás oveľa viac než náckou, takže perfektné. V 21. storočí by už možno bolo na čase, aby zo Slovenska vymizli ideológie smerujúce k potlačaniu ľudských práv. Slovensko je kresťanská krajina a tento protest, ktorého sme momentálne účastní, je v rozpore s kresťanskými hodnotami a preto naozaj s ním nesúhlasíme. Momentálne počúvame vreskot pána Mazureka. On je jednou z hlavných tvári strany, ktorá si v podstate uzurpovala celé kresťanstvo. A s týmto sa my proste nemôžeme zmieriť, ani nechceme zmieriť. Prezentujú sa, že len oni sú veriaci a každý, kto proti ním protestuje, je svetovaný liberál. Nie je to tak. Zišlo sa nás tu dneska niekoľko desiatok napriek tomu, že sme si toto zaumienili iba predvčerom. Ja mám napríklad veľmi ťažké srdce na súčasných politikov, ktorí nemali odvahu vzdorovať tomuto diskurzu. Často boli sami tí, ktorí sa nechávali inšpirovať extrémistickými politikmi. Často boli tí, ktorí sami zamorovali politický diskurs dezinformáciami, nenávisťou voči menšinám. V podstate zanikol nejaký múr alebo nejaká hrádza, ktorá by bránila prieniku takýchto názorov do spoločenskej diskusie. Absolútne nesnášam násilie v akejkoľvek forme. A podľa mňa toto je absolútny fašizmus, nacizmus, s ktorým sa nestotožňujem. Že zase sa ukázalo, že hrstka krikluňov nemôže tu vyhrať na Slovensku. Tu musí vyhrať normálna, slušná politika, ktorá bude riešiť problémy ľudí a nielen tieto keci fašistické. Nevidia inú šancu ako na zmenu a tak sa uchyľujú aj k takýmto radikálnym názorom. My, čo im musíme ukázať, je, že radikálna zmena môže byť aj pozitívna, že môže byť bez nenávisti. Ja ako študent, to je pre mňa niečo strašné, ako vidieť toto, že čo sa tu deje. Nechcem, aby v našom štáte bol vlastne nacizmus, pretože nechcem sa vrátiť do oblasti druhej svetovej vojny. Nemyslím si, že to je správne. Ľudia si chcú zobrať naspäť svoj verejný priestor, aby ho neprenechávali fašistom a klamárom. Takže toto je tu aj občianska spoločnosť, ktorá využíva svoje právo protestovať proti agresii a nenávisti. Sú takí istí občania ako my, majú na to právo, ale treba proste vyjadriť aj ten druhý postoj, ten hodnotový, že my takisto máme právo ako občania sa postaviť proti hrozbe, ktorú táto strana vysiela a preto tu teraz protestujeme proti fašizmu. Ja by som im to nezakázal tu úplne, poviem pravdu, ako, nech si vypovedia, ale oveľa korektnejším spôsobom by to mali robiť. Akože, lebo celý ich meeting bol zameraný na to, že provokovali alebo poukazovali na túto skupinu, ktorá je proti ním. Návrat k extrémizmu, to, čo tu teraz vidíme, násilie a podobne, že toto tu nechceme to v Trnave, nechceme to v regióne, nechceme to na celom Slovensku.